Ahojte a vítajte u nového videa na kanále Miško Tankliky. A dneska budeme programovať hru. Takže dúfam, že sa budete tešiť. Najprv si ťukneme Scratch. Dáme Create. Musíme počkať chvíľu. A tuto sa nám už toto otvorilo. Takže dáme si close. Trošku viacej. Tak. Dáme si settings. Toto si dám. Pôjdem dole. No toto vy nemusíte robiť. Iba si nastavujem jazyk. Slovenčina. Dobre. Túto mačku si vymažeme. Túto ťukneme. Teraz si pridáme postavu. Dám si balón. A teraz spravíme, že udalosti si ťuknem. Pri kliknutí na mňa dáme riadenie. Opakuj stále. A teraz si dáme pohyb. Skočná náhodná pozícia. A to dáme dovnútra. Nie, počkaj. No. Ups, počkaj, ja som to zvrejme trošku prikliknúť toto. Aha, keď teraz kliknem na tú zelenú vlajočku, tak čo sa stane? To je hrozné však. Musím to stopnúť. No, a teraz, keď to máme takto, tak si zase zoberieme zelenú vlajočku. Potom si dáme premenné. Dáme si nová premenná. Napíšeme si tam, že skóre. A tuto sa nám dalo skóre. My si ho môžeme dať hocikam na balón, ale sa dáme vľavo hore. A ešte toto, pýtate sa, na čo tu máme túto vlajočku? To si zoberieme. Toto. Nastav maj výroby na 0. Ale toto maj výroby si zmeníme na skóre. A teraz zoberieme toto. Pri kliknutí na mňa dáme premenné. Zmeň skóre o 1. Takže a ešte tuto si musíme dať, že keď ťukneme toto, tak to je skoro nemožné trafiť ten balón. Vidíte? Takže teraz si spravíme riadenie. Čakaj 1 sekundu a dáme to sem, k tomuto. Takže keď stačíme toto, tak sa tento balón bude takto hýbať. Vidíte? No, a teraz už stačí iba klikať a vľavo hore vidíte, že sa nám mení skóre. Takže dneska sme si vyrobili takú malú hru a môžete si tam aj pridávať všelijaké detaily, ako napríklad zvuky a všelijaké také veci. Alebo že by si balón menil farbu, ak teda chcete. No, a my
keďže chceme, že by si menil farbu, tak si dáme, že ďalší kostým a dáme to sem. Alebo dole, alebo sem. Proste do tohto. A teraz by to malo meniť farby, vidíte? Takže každú sekundu to mení farbu. Takže teraz je to ešte lepšie. A tuto vpravo dole si môžete robiť pozadia. Napríklad si môžete spraviť dačo pod vodou. Môžete toto napríklad. No proste všeličo môžete robiť s týmto Scratch. A dneska som vás naučil, ako si naprogramovať jednu takú malú hru. A tuto si môžeme dať ešte pekné pozadie. A teraz si to môžeme aj zväčšiť. A aha, vidíte? Normálne tu máme hru. A keď ťuknem zase na túto zelenú vláčku, všimnite si, že mám skore 8 a skore sa zmení na 0. Takže môžete začať úplne od znova, ak chcete. A takto sa môžete na tomto hrať. Tak, majte sa krásne a na budúce sa uvidíme zas. Čaute.